číslo 2. Zdravím vás tu aj s mojím kamarátom Arnošom. Arnoš, zakývaj. Takže máte teraz možnosť vidieť úvodné zábery, lenže to nie je úplne všetko, čo som si pre vás pripravil, pretože mám pre vás aj ďalšie zábery. Budú to zábery zo Splitu, vlastne tam sme boli na výlete a ja to už nebudem dlho obkecávať. A my si ich pustíme a v ďalšom vstupe sa vám budem hlasiť priamo zo Splitu, takže Arno, že ste zakývali na rozlúčku. OK, takže čauko. To ste mohli vidieť záber do Splitu, my sme teraz na štadióne Hajduku Split, lenže sme moc zlí fanúšikovia, sme to tu všetko rozbírali, tak sme tu pred nami zavreli. A tak sme tu, kúkame na štadión, pekný je pekný, tu môžete vidieť Split okolo, more, výborne. Takže tak, a teraz, to som už natáčal, to nemusíš, tam bolo. Dobre, takže to je zatiaľ všetko, ďalšie zábery. Sa nechajte prekvapiť a ja sa nechám prekvapiť, lebo sám neviem, čo bude. Takže dúfam, že sa vám zábery do Splitu ľúbili a to je na zatiaľ všetko. Hajduk! It's not the first time I felt this heartache. It's not the first time I felt my world
world shake. Won't be the last time I cry, but there's no tears tonight. Leaving my stress at the door till daybreak. 'Cause I can feel it